Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si spolu spravíme takýto krásny look. Je vytvorený s látkou od Natasha Denona Xenon, Xenon, akokoľvek chcete. Ale ešte predtým, než sa pustíme do líčenia a trošku si oddychneme, by som na vás rada vytiahla jeden reklamný break. Ale nebude to samozrejme taká tá typická reklama, na ako ste zvyknutí. Ale Dalora, s ktorou mám dlhodobú spoluprácu, aktuálne vyšla s takýmito voucherami, ktoré sú v hodnote od 30 do 200 eur. Kde vlastne ušetríte pri nákupe týchto voucherov, ja vám sem aj vypíšem, v akých hodnotách vlastne budú tie vouchere a koľko za ne zaplatíte. Napríklad pri 30 eurovom voucheri zaplatíte len 27 eur, ale pri tom 200 eurovom voucheri zaplatíte 177,50, takže tam máte naozaj, že veľmi veľkú úsporu, je to naozaj aj skvelý typ na darček, či už pre vás samých, alebo aj pre vašich blízkych. No ale keďže máme december a veľa firiem sa rozhodlo teda darovať nejaké prostriedky aj trebárs na charitatívne účely, tak Dalora práve vybrala útulok Žiarsky chlpač, kde vlastne venuje 20% z celej sumy vášho nákupu týchto voucherov, takže ja si myslím, že je to naozaj aj krásna myšlienka a zároveň teda potešíte nielen seba, svojich blízkych, ale aj chlpačikov zo Žiaru nad Hronom. Pokiaľ máte doma nejakého korejského skincare maniaka, tak práve ste prišli na tip na naozaj úžasný darček. Čo vám odporúčam si pozrieť na stránke Dalora sú určite vianočné balíčky, ktoré sa ale míňajú závratnou rýchlosťou, ale pokiaľ si nie ste istí, čo by vašich blízkych potešilo, tak myslím si, že práve by to mohol byť takýto voucher na nákup na Dalora.sk. A teda ešte to má aj krásnu myšlienku a takisto aj podporu charitatívneho projektu. No a toto bol koniec reklamného breaku. No a my sa presuňme na líčenie. Let's go! Dnes sa spolu pozrieme konečne na paletku od Natasha Denona Xenon palet, alebo po našom Xenon palet. Keďže som mala na kamere pravdepodobne nastavený manuálny fokus, čo u mňa znamená, keďže sa absolútne nevidím, pretože tam mám mikrofón, keďže to u mňa znamená, že netuším, či to video bude ostré, tak toto intro točím znova. A informácia, ktorú by som vám chcela povedať, je, že som skipla pár videí a mala som v pláne točiť aj vlogmas, ale u nás sa to nedá. Jedna vec. A druhá vec, aj keby som chcela, ja som mala týždeň teraz také extrémne migrény, že som bola rada, že som vôbec vládala ísť pre deti do školy a do škôlky a potom to nejako s nimi večer zvládnuť a ísť si v normálnom čase lahnúť. Takže sa vám ospravedlňujem, ale fakt to nedávam. Jediné, čo vám môžem slúbiť je, že tie videá budú teraz trošičku častejšie, že to bude pravdepodobne každé 2 dní, pretože mám to strašne veľa, čo by som vám chcela povedať a nestíham to. Každopádne budú, tie vanilkové rohličky si neodpustím, tie vám určite dám, pretože to bude také akože súčasťou vlogu, ale také, že denné vlogmasy to absolútne nedávam. Priznám sa bez mučenia tým, že mám aj inú prácu ako vlastne to, čo nie je, tak je to trošku náročnejšie. No a poďme sa teda pozrieť na túto krásnu paletku, tak to vyzerá obal, dúfam teda, že je vidno tej hviezdičky a menej je tam vidieť moje otlačky prstov, ale to je nevyčistiteľná paletka. No a už som ju aj osvočovala, pretože za chvíľočku vám aj ukážem tie svoče, pretože som si ten fokus nevšimla. Manuálny, takže takto vyzerá paletka Xenon. No a takto vyzerajú, jej svoče sú naozaj veľmi, veľmi pekné. No a nebudeme sa už zdržovať a poďme rovno na to. Rozmýšľam, že budem začínať očami, pretože je to čierna paletka, takže určite budeme mať fallout. Takže začínam korektorom od Lancôme, budem používať v podstate to isté, čo minule, pretože toto mám ešte na stole neodložené, áno týždeň, toto mám na stole neodložené, ale realita je taká, že to mám na stole medzi produktami, ktoré fakt používam, pretože tento Lancôme, ako som si dosť obľúbila, tak ako pred rokmi, tak aj teraz ho mám veľmi rada. No a myslím si, že ešte stále prebieha súťaž o tento make-up na mojom profile, takže pokiaľ by ste chceli vyskúšať aj Lancôme, určite sa zapojte na mojom Instagrame, pretože sa oplatí ma tam sledovať práve aj pre tieto súťaže, ktoré tam robievam. Jasné, že niektoré súťaže robievam aj tu, ale robievam súťaže aj tam. Dobre, viečko máme zjednotené. Ešte si ho zapudrujem. Som zvedala, ako veľmi bude... Upichla som si do oka. Som veľmi zvedala, ako veľmi bude prášiť táto paletka. Dobre, a vrhneme sa spolu na to. Začnem takto nedbalo začnem týmto nedbalým otieňom Flurry. A idem s ním do ohybu, ktorý myslím si, že na mojom podtone bude aktuálne dosť vidieť. Keďže ja som teplý, žltý typ, tak
tak takáto sivasta farba bude na mne, že okamžite vidieť, aj takáto jemná. Práve pokiaľ máte taký sivastý podtón, tak toto je odtieň, ktorý na vás vidieť nebude. Samozrejme, pokiaľ nie ste úplne že bledulky, všakže. Idem do tohto odtieňa. Tým istým štetcom je to odtieň Sneered. A s týmto si vydefinujem oko. Pekne to ťahám smerom von. Ja by som ale dnes nechcela klasicky taký akože smokey eye. Skôr s tým spravím niečo iné, pretože smokey eye sme tu už mali. Skôr dneska spravím takýto tento open eye. Beriem si odtieň z Posh. No, takýto štitec akoby na obočie. Tak z open eye bude takýto grafický look. Som sa práve rozhodla. Tento odtieň je taký až taký... ako to povedať? Aby ste ma pochopili. Viete, že keď do neho akože zaborím ten štetec, tak je tak tam ostáva taká ríha. Čiže taký pady. Kaputy. Dobre, a idem s týmto aj do prvnú. Teraz sa z toho nezblázni, nespraví to aj na druhom oku. Dobre, a spravím si tu aj linku. Stále inak pracujem s tým istým odtieňom. Tak tu už mám to oko také pekné mačacie. Tu ešte nie. Aký mám úplne iný tvar oka, vidíte to? Teraz čo, toľko tieňov by som tu chcela použiť. Všetko sa mi tu páči, idem odtieňom Gru. Do tejto vonkajšej časti. Tá pigmentácia je úžasná. Použiť viac tých metalických tieňov, tak musím zostať na takom kúsku. Ale akože pokiaľ mi lete sivé tieňe, tak toto je masaker. Pozrite sa na to, ako sa to trblieca. Wow. Ideme odtieňom Supersonic. Poďme na to. Toto je formula, ktorá je taká lahunka. Mám také mini trblietky. Alebo plná palba. Čiže s týmto odtieňom viete pracovať dvoma spôsobmi. Wow, akože to je, že masaker. No, keďže tento odtieň je taký výrazný, tak si ten vonkajší kotík trošku stmavím týmto odtieňom. Cygnus. Dobre, a spravíme to tak, že teraz si spravím jeden look, potom si ho dám dole a spravíme si ďalší look. A k tomuto by som ako posledné zvolila tento odtieň. Taký naozaj, že jemnúnky tršpit. Odtieň Stellar. Akože pekný je ten tvar všetko, ale chcela by som skúsiť aj tie dva tiene, ktoré sú také, že povedzme, že nositeľnejšie. Ale toto akože vôbec nevyzerá zle, pozrite na to. Krásne to je. Dobre, a dokončíme si aj spodnú líniu. Idem týmto sivým, ale akože poopadávanie je masaker. Ja som povedala týmto sivým, teraz mi to docvaklo, že však tá paletka je celá sivá. Ale teda odtieň Sneered. A toto by bol skvelý look na také promo fotky. Takže prvý look s Natašou Denonou máme za sebou. Predstavte si, že by tam boli ešte myhalnice, dokončená pleť. Akože úplne inak by to samozrejme vyzeralo aj s obočím upraveným. Ale ťahajú mi tie odtiene do modra. Mám taký pocit. Dočistila som to, tak to by to vyzeralo. Vlastne, keby si predstavíte dokončený make-up. No a poďme na look číslo 2. Výhoda, keď robím prvé oči.
Nemám tu žiadny krém, že si dám na oči SPF-ko. Mám toto SPF-ko vôbec ani neštipie v očiach, takže pohoda. Inak môžem si ho dať aj na celpleť, lebo ešte som si dnes vlastne SPF-ko nedala. Viete, ešte dobre, že som sa odličovala. Moja SPF disco gulka. Dobre, opäť si beriem korektor. Inak videla som niekde minule, že, a neviem už kto to dával, že nemalo by sa korektor použiť ako báza pod očné tenie, lebo že obsahuje oleje. Jasné, že áno, ale aj bázy pod očné tenie obsahujú oleje. No okej, musela som si dať nútenú pauzu, pretože mi brutálne slzelo toto oko. Takže ideme na look číslo 2. A idem zvonka, smoky, alebo tento oteň ma láka taký mierne do modrá. Takže naberiem si ten a idem z vonkajšieho kútika. A vôbec nemám predstavu, čo s ním idem robiť. Ale je krásny, taký trblietavý. Možno som pod toto mala zvoliť základ ceruskou. Ale nevadí, tak idem hranou štetca. Dosť zaujímavý oteň, taký trošku petrolejový akoby. A teraz mi zase to očko trošku. Čiže? Zaujímavé. Teraz si vezmem oteň Flurry. A trošku si to tu začistím. Skoro pigmentovaný inak tento Flurry. Presne na korekciu týchto odtieňov. Dobre, beriem si odtieň Night Sky. Idem do vonkajšieho kutika. Nádherný odtieň. S tou modrou, keď sa to spojilo. To krásne. Dobre, beriem si úplne iný štetec, pretože som brala čiernu a idem do tohto odtieňa, ktorý ma láka celý čas, celým svojim telom, odtieň Snowboy. To je nádherný duochrom. Zrajte na tú pigmentáciu, to je neskutočné. To iba tam tak akože položím. A nič. Krásne. Naživo je to také nádherné, páni moji. Dobre, teraz si zoberiem takýto fluffy štetec. A tento oteň Neve. A iba tak do stredu naťukám medzi tieto dva. Na mne tieto sivé otiene proste chytajú do modra. Predtým look som použila čisto iba sivé tiene a bolo to modré. Teraz som použila aj tie modré, okej. Okay. A je to modré. Idem si tu začistiť línie. Inak čo sa týka teraz opadania, tak nie je to taká dráma. No, ja som celkom spokojná. Keďže som si teraz dávala SPF-ko, tak idem rovno make-upom. Inak pozerám, že tento look, ktorý som točila, mi trval 7 minút. Normálne natáčací čas. Takže nebolo to žiadna dráma. A to ešte ja pri tom rozprávam. Takže akože dá sa takto výrazne naličiť s touto paletkou aj celkom rýchlo. Inak ja ľutujem, že na ten Black Friday som si nekúpila viac týchto štetcov od Maria, pretože tento štetec je fakt veľmi dobrý. Mám ho neskutočne, ale že neskutočne rada. Inak je to taký dosť, že zimný look by som povedala. Je to pekné. Viete, k čomu by sa mi to hodilo? Napríklad, že denim. K denimu, podľa mňa, ktorý je ešte stále in. To vyzeralo super. Takýto look. To pre mňa vždy taká challenge. A vždy, keď to zvládnem, tak si poviem, že dala si to. A dnes si beriem púder od Pharmacy, pretože chcem mať úplne, že dokonalú tú pleť. Tento púder je na to skvelý. Prirovnala by som ho inak k veľmi drahým púdrom. By the way. A stále nie som Pharmacy girl. Ale Erika je, takže keby ste chceli niečo z Pharmacy, tak môžete si kúpiť cez ňu. Ale snažím sa teraz vyťahovať viac takých produktov, ktoré viem, že sú dobré a nepoužívam ich, takže snažím sa trošku obmeniť
tú svoju klasiku, pretože stále mám pocit, že ukazujem to isté. Obočie si idem spraviť s týmto pudrikom Goof Proof od Benefitu. Tuto vždy pri tom obočí, keď ho točím, teda respektive keď si ho robím tak, že to netočím, tak zostanem taká, že... A akoby zabudnem rozprávať. A dnes sa mi nechce špekulovať, takže idem hourglassom. Ja si tu pridávam trošku toho bronzera, pretože ja to potrebujem. A pozrite sa, ako to úplne inak hneď vyzerá. Proste tento trik, keď máte studené očné tenie a ste teplý typ, naozaj funguje perfektne. Úplne inak sa tie oči odrazili. Veľmi sa mi to páči. Dobre, a idem sa klasicky vybronzovať. Klasicky, neklasicky. Musím brať malé štetce do tejto paletky. Inak akože takto, keď mám byť úprimná, tak tá paletka je nádherná. Aj tie produkty sú skvelé. Akože ja nemám tomu, čo vytknúť. Len tie pamičky sú tak strašne malé, že ja jednoducho naberám jedno cez druhé. Inak možno som to mohla robiť aj tou svojou metodou, ako to robím s tou Charlotte Tilbury. Možno by to potom bolo jednoduchšie v tom živote. Nož, ale čo už. Beriem si lícenôčku. Inak presne tú, ktorú som odsudila, že túto teda ja používať nebudem a používam ju teraz celú zimu. Highlighter si beriem tento, pretože je božský. Bim. Wow. Čo včul spravím s perami, vôbec netuším. Dáme si linku Makeup by Mario. Čo je na to najhoršie? Že tá linka mi už schne a ona sa už nedá kúpiť. Teda dá sa, ale je stále vypredaná, pretože je fakt úžasná. Ale už cítim, že čo chvíľa bude jej posledný ťah. Dobre, a ja tradične na tú spodnú líniu budem chcieť teplo. Čiže si beriem tento metalický odtieň Skift a idem od stredu. Ja ho nevidím, človeče. Vôbec. Takže je tam, ale úplne minimálne. Tak idem týmto tieňom gru. Ja inak veľmi rada k smoky aj robím práve že metalickú spodnú líniu. Dobre, a teraz si vezmem odtieň Stellar na takýto mini šteček. Ale aj tento look sa mi páči. Neviem sa rozhodnúť, že ktorý sa mi páči viac. Tento tým, že je už taký dokončenejší, tak sa mi asi páči viac. A ešte tu mám jednu novinečku a to je táto maskara od Clinique. Tak to vyzerá. Ideme si ju vyskúšať, pretože Petra s ňou mala brutálne myhalnice a ja mám práve tiež ten problém ako Petra, že ju mám rovné smerom dole. Krátke a pár. A jej táto maskara vyčarovala fakt nádherné myhalnice, takže poďme vyskúšať, či jej mne vyčaruje. Taký krásny look na deklaráciu maskary. Ja to vždy viem testovať tie maskary vtedy, keď mám najvýraznejší look. Ale to sa mi páči. Pekné. Veľmi pekné. Wow, ako toto môže byť, táto maskara sa mi páči. Jej, ja mám taký pocit, že toto je zatiaľ najlepšia maskara, akú som tento rok vyskúšala, takže musíme si ju ukázať niekedy aj s no makeupom, pretože ja mám jalnice. Jej, to ale neznamená, že si ich nedolepím. Inak viete, čo je najlepšie? Že ja, keď sa pred natáčaním videí nenajem, tak mi celé natáčanie škvrka v bruchu. Hej? Čož už sme si zvykli, že mi sem tam zaškvrka v bruchu. Ale dnes som bola fakt hladná, tak som si povedala, že sa najem predtým, než budem natáčať. A teraz pre zmenu by som stále grgala. Takže neviem sa rozhodnúť, že čo je lepšie. To sú problémy, co? Dobre, ale tento look si naozaj vyžaduje umelé myhalnice. I keď mám tu iba takéto maličké. Dobre, a dám si aj vnútornú vodnú linku. Použijem ceruzku od Belle. A tak mi to aj dočistí ten look, by som povedala. No, a hold, aké pery si dáme? Ja tu mám taký nový rúžik od Rare Beauty, ktorý som dostala od Livie. Aj krásny, ale to bude k tomu moc.
Cherry Perry? No nič, dám si kontúrku od Maria v odtieni Travis. Teraz napadlo, že ja som dostala od Nataši na mihalnice. Sakra. Dostala som od Nataša Denona mihalničky a zabudla som ich použiť. Sakriš. No, dám si k tomu asi takýto Giorgio Armani rúž. Toto sú asi jediné matné rúže, ktoré fakt zvládam. Tieto stiletto, neviem ako sa to volá, tieto od Giorgio Armani. Tento mám konkrétne zo značkových výrobkov v odtieni 102. Fakt veľmi pekný, ale k tomuto looku žiaľ trošku teplý. Takže si vezmem trošku korektora. Jemne prečupem, nech sa to tak trošku ochladí. Takže toto je dnešné hotové líčenie s paletkou Natasha Denona Xenon. Joj, neviem, čo sa týka kvality tej paletky, je úžasná, hej? O tom sa nemusíme baviť. Pokiaľ je toto naozaj spektrum farieb, ktoré využijete, choďte do toho. Ale je extrémne monochromatická tá paletka. Ja nehovorím, že ten look nie je krásny. Ale neviem, či by som išla do tejto veľkej verzie. Možno by mi úplne stačila aj tá malá Xenon paletka, ktorá taktiež obsahuje všetky tie, ktoré potrebujete na jeden fakt, že pekný smoky look. Takže, ako hovorím, čo sa týka kvality, nemám čo vytknúť. Ale pre mňa je strašne nevyužiteľná tá paletka. Ja si nemôžem pomôcť, toto nie sú naozaj že moje farby, ale chcela som otestovať tú kvalitu, chcela som to otestovať, ako to na mne bude vyzerať, ja nehovorím, že to na mne vyzerá zle, ale za tú cenu akože si myslím, že som mohla zohnať aj úplne iný skvost, hej. Takže tak, no ale pokiaľ je to naozaj že spektrum farieb, ktoré využijete na dennodennej báze, pokiaľ ste studený typ, a naozaj preferujete takéto typy líčení, tak potom akože nemám čo, tá paletka je dokonalá. Ale ja ju až tak často nevyužijem. Takže určite túto paletku nájdete potom na mojom bazariku na Instagrame, ktoré bude prebiehať medzi sviatkami. Dobre, nech už máme všetky kľud, nech už všetky máme popečené, porobené, všetky veci. A medzi sviatkami teda môžete očakávať veľký bazar paletiek, pretože mám ich tam mrňu a vôbec ich nepoužívam. A myslím si, že medzi vami nájdu potom taký hrejivý, teplý domov. A budú naozaj za skvelé ceny, takže určite ma sledujte na Instagrame. No a mne pre dnešok už nezostáva nič iné, iba sa s vami rozlúčiť, popriať vám krásne prežitie adventu, pretože už sa nebudeme naháňať, budeme mať pohodičku, to sme si všetky slúbili, tak to aj dodržte. No a ja sa na vás budem tešiť pri nejakom ďalšom videu. Čaute a majte krásny deň.